Na agility pôjdeme Karin a Simon. Simon je 9-mesačná border collie. Je vyšľachtená na pasenie oviec. Je milý, priateľský a hlavne verný. Toto je Domča a Ajka. Ajka je dvojročná fenka kríženca. Je milá, priateľská a hlavne verná. Takže Simonkovi je tieto povely. Ajka vie tieto povely. Ajka, sadni. Daj to.Úsa. Zostaň. Takže, toto sme my. Karin, Domča, Simon, Ajka.